Spoločnosť Zeocem Bystré patrí medzi najväčších producentov prírodného zeolitu, klinoptilolitu vo svete. Zeolit sa ťaží v lome Nižný Hrabovec na východnom Slovensku. Toto ložisko je medzinárodne uznávané pre svoju veľkosť a výnimočnú čistotu, vďaka čomu patrí medzi najvýznamnejšie zdroje zeolitu na svete. Spracovanie zeolitu prebieha v našom modernom závode v Bystrom, kde sme realizovali rozsiahle investície do rozšírenia výrobných kapacít, modernizácie výroby a infraštruktúry. Výrobný proces zahŕňa kompletný reťazec činností. Od ťažby a termickej aktivácie, cez triedenie a mletie, až po výrobu zmesných zeolitových produktov, ich konečné balenie a expedíciu k zákazníkovi. Termická aktivácia prebieha v rotačných sušiacich linkách s diverzifikovaným zdrojom energie. Pri vysokých teplotách sa zo zeolitu odstraňuje viazaná voda, čím sa otvára jeho mikroporovitá štruktúra a zvyšuje absorpčný povrch. Mlete zeolitu a vstupných materiálov prebieha na 4 modernizovaných mlynoch, vďaka čomu dosahujeme požadovanú jemnosť materiálu. Mikronizovaný zeolit sa triedi v novej, technologicky modernej linke, ktorá využíva riadený prúd vzduchu na presné oddelenie častíc podľa veľkosti. Tento proces zaručuje vysokú čistotu a konzistentnú kvalitu materiálu. Disponujeme 2 drviacimi linkami, v ktorých prebieha úprava suroviny na požadovanú frakciu. Vytriedený materiál je následne automaticky presmerovaný dopravníkovým systémom priamo do nakladacích stanovíšť. Zmesné produkty predstavujú významné rozšírenie nášho produktového portfólia. Vďaka homogenizačnej linke dokážeme flexibilne pripravovať zmesy so zeolitom podľa individuálnych požiadaviek zákazníkov. Technológia umožňuje vysokú variabilitu receptúr aj objemov, čo zaručuje prispôsobenie finálneho produktu konkrétnym aplikáciám. Rovnako aj zmesné cementové stavebné materiály s prídavkom zeolitu patria medzi vyhľadávané produkty. Celý výrobný proces je pod nepretržitým dohľadom oddelenia kvality, ktoré zabezpečuje kontrolu 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Kvalita sa sleduje už pri vstupných surovinách, pokračuje priebežnou medzioperačnou kontrolou a končí finálnym testovaním hotových produktov. Každá z výrobných liniek je zároveň vybavená bigbagovacími stanicami na plnenie veľkoobjemových obalov. Vrecované produkty, mleté, zrnité aj miešané, balíme pomocou viacerých automatických baliacich a paletizačných liniek, ktoré zabezpečujú efektívne a presné spracovanie. Produkty skladujeme aj v silách, z ktorých sú následne priamo plnené do cisternových vozidiel, čo zaručuje plynulú expedíciu. Zabezpečujeme komplexnú logistiku našich produktov podľa individuálnych požiadaviek zákazníkov. Tovar dopravujeme spoľahlivo a efektívne, vrátane železničnej prepravy a intermodálnej dopravy, ktorú využívame vo veľkom objeme s cieľom znižovať uhlíkovú stopu. Naše logistické oddelenie má dlhoročné skúsenosti s organizáciou prepravy do všetkých kútov sveta. Produkty Zeocem dnes smerujú na všetky kontinenty. Vďaka prepracovanému systému dokážeme zabezpečiť doručenie rýchlo, bezpečne a presne tam, kde to zákazník potrebuje.